Príjemný dobrý deň. Je tu s nami Romana Košecká, členka slovenskej ženskej hokejovej reprezentácie. Ďakujem, ahojte. Poďme rovno na prvé súťažné kolo. Pierce Brosnan za 20. Meno jeho postavy z filmu Zlaté oko. James Bond. Je to jeho prvá bondovka mimochodom. Ľubi, Miňo, Romana, ďakujem vám veľmi pekne. Riskuj špeciál. Piatok o 15.50 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.